Počuli ste o dileme väzňa? Najlepšie ju predstaviť príbehom. Predstavte si, že dvaja páchatelia spolu spáchali nejaký závažný trestný čin. Chytila oboch policia, ale zistí, že nemá na ní žiadne dôkazy a jediný dôkaz, ktorý jej môžu poskytnúť, je, že sa títo dvaja ľudia priznajú, respektíve jeden zradí druhého. Obaja väzni sú okamžite pochytní, oddelení, teda nevedia, ako zareaguje druhá strana. A tým pádom majú iba dve základné možnosti. Priznajú sa ku činu, že to spravili a tým pádom dostanú oslobodenie, teda zdradia toho druhého, alebo sa nepriznajú a budú mlčať. Napríklad v našom príklade to bude takto. Ak jeden zradí druhého, ten, ktorý zradil a obviní páchateľa, že to urobil, bude oslobodený, pustený na slobodu. Zatiaľ čo ten, ktorý mlčal a nechal vinu na seba, dostane 10 rokov. Ak sa zradia navzájom, teda obvinia sa navzájom, že to robil ten druhý, každý vyfasuje 7 rokov, teda dokopy 14. Ale ak obaja budú mlčať, musí ich policia pustiť, pretože nemá na nich žiadne dôkazy. Toto je základný príklad kategórie hier. Prirodzene výskumníci skúšali tu dať do tejto matice rôzne možnosti, rôzne tresty, niekedy, že za zradu nebolo 7 rokov, ale 12, Všeli ako to skúšali testovať, ako budú reagovať ľudia. A to najzaujímavšie je, ako vyzerá táto matica dilema väzňa v bežnej praxi. V tomto prípade namiesto zradí si radšej dáme, že často zradí a namiesto nezradí si dáme, že je lojálny. Ktoré kvadranty fungujú? Keď sú navzájom lojálni voči sebe, v tej sa dá budovať ľahko, lebo vie o tom, že v druhého majú 100% dôveru. Tým pádom dajú sa budovať naozaj veľké veci. Keď ale jedna strana často zradí a druhá je lojálna, tá lojálna strana je zkrátka potrestaná za to, že hovorila pravdu, že odovzdala výsledok a v tej sa cíti veľmi zle. Preto typicky tento kvadrant vôbec nefunguje. Tomu sú napríklad aj rozpad spoločnosti. Alebo zlodej, alebo krádeže, alebo hociaké podvody. Ale najzaujímavejšie je, že pokiaľ niekto často zradí a stretne iného, ktorý často zradí, zrazu toto dokáže fungovať. Navzájom... Každý vie, že druhá strana môže zradiť, preto urobí si rovno prípravu na to, že čo urobiť, plán, ak bude chcieť toto použiť. A takto napríklad vzniklo právo. Kde sú súdne spory? Potrebujete jednať s ľuďmi a vytvára obchody, pričom neviete, či budú lojálni. Tým pádom to poistíte právne. Zaujímavý moderný príklad poistenia, keď potrebujete obchodovať so stranou, ktorej sa nedá veriť, je Bitcoin je založený na tom, že overovanie je matematický prepočet. Dajú sa bitcoiny len tak vyčarovať zo vzduchu? Nie, nedajú. Bo môžu sa iba stratiť. Základ je uvedomiť si, kde ste v tejto dileme väzňa. Viete, kde je vaša strana. Uvedomiť si, či chcete byť lojálni, alebo či chcete zradiť, lepšie povedané, že či chcete z tohto projektu odísť. A uvedomiť si, ako by mohla zareagovať druhá strana keď takto začnete vnímať akúkoľvek druhú stranu, vaše vyjednávania, aj život, aj obchod, aj podnikanie sa opäť výrazne zjednoduší. A je to jedno odporúčanie. Veľmi si váži lojálnych ľudí, je ich tu na svete veľmi málo. Úprimnosť je kľúč k veľmi dobrým výsledkom. A tak málo ľudí si ju dokáže dovoliť.